Martin Pecník je ďalší z postupujúcich hráčov a na rozdiel od predošlých dvoch, Martin sa sústredí špeciálne na MTT turnaj. Dnes sa ti to opäť podarilo, stack máš dobrý. Aká bola hra? Celkom fajn, v podstate včera sa mi hralo dobre, keď som bol jednu chvíľu na šorte, ale dostal som v tom triple up s koňami versus SQS Jack, flop Jack, turn Jack, river koň. A odtedy som išiel iba hore. Nepamätám, s akým, so 130 tisícovým stekom som šiel dnes, čo som bol tretí na čipoch, ale relatívne ťažký stol, by som povedal, Blažko Demovič, Marek Uharček, takže uvidíme, som si povedal. A ulakoval som v podstate na tomto final table jednu ruku. Tam ste sa nejak, ste sa pobili s Tomášom Demovičom. Je škoda, lebo povedal mi, že dá nám rozhovor, keď postupí, ty si nám to teda prekazil. Ako to prebiehalo, ako to vlastne bolo? Takže blindy 1200-2400, zo stredu ide open raise na 5000. Ja 3-betujem deviny z buttonu na 12,5 a Tomáš 4-betuje z big blindu na 29,000. Tam som sa zamyslel, že častokrát tam môže byť aj move a kvázi, že vie, že ja viem foldnúť, že som relatívne tight a že ten 4-bet tým reprezentuje strašne silnú ruku. A ja som si povedal, že skôr to je move a že aj tam dokonca je fold equity, že viem, čo to vyfoldovať, desiny, jacky na hrane možno, SOQS, som si myslel, že vyfoldujem, čo mi snapne, tak sú jacky plus ace king. No. A rozhodol som sa pre push, kde on to snapol, už som vedel, že je zlé, má lesa. Flop 7-7, malá, turn 9, takže som turnol full house. Dvojautery na turne sú najkrajšie na svete, ja osobne ich milujem. Ty hrávaš vyššie bajiny, ale hrávaš prevažne na online. Ako to porovnáš teraz, hral si vyšší bajin, respektive 550 nie je málo. To znamená, že mali by tu byť hráči, ktorí mali svoju kvalitu. Keď hrám 550 na online, tak to je dosť veľký rozdiel. Stretávam tam na stole ľudí typu Vojta, Vinky a podobné hviezdy, aj zahraničné. A takáto 550-ka je fakt o dosť ľahšia, aby som povedal. Ako sa ti hralo najmä na tej bubline na finálovom stole s tými cashovými špecialistami, ktorí tam boli minimálne traja? Bolo to celkom OK, lebo Marek Blažko bol dosť kardet, čo sa sťažoval furt, takže nejak sa nezapájal do hry vynimočne, čo sa čudujem, lebo je mašina ináč, ne? A Marek Uharček, s tým som mal dosť veľa súbojov. Lebo mal v podstate batný mi kradol stále, takže sme sa občas sekali, aj včera vlastne, to bolo v tej istej pozícii, ale tak dopadlo to dobré. Mal na teba pozíciu, napriek tomu ste to zvládli obidvaja, nejak ste sa neposekali. Do Viedne idete, bude tam možno aj trošku ľahšie pole a steky sú fantastické. Ako ďaleko si trúfaš, až zajs, budeš sa splitovať alebo ideš na víťazstvo? Budem sa snažiť, tak je tam 200 big blindov deep budem, takže tam sa není kam ponáhľať. A uvidíme. Tak ako chcel by som to dotiahnuť ďaleko, ale tak záleží podľa mňa sitting, stôl, aký dostaneš, jak sa ti bude dáriť, neviem. Veľa faktorov. Ty ľúbiš kvaldiť zaujímavé tikety a chodiť za pokrom po svete, najlepšie teda za vykvaldeným. A čo sa ti teraz podarilo v poslednej dobe, alebo kam pôjdeš najbližšie? Najbližšie idem do Prahy, na Grand Leaf, to je 1100, to som vykvaldil. A potom idem v januári do Ameriky, Atlantic City, VPTčko. To je tá Borgata, nie? To som tiež vykvaldil, to bol 6000 dolarový package. Dobre, a chcem povedať ešte, že naši piati postupujúci z bratislavskej pobočky už sú na platených pozíciách, tak ako všetci, ktorí sa dostali do hracieho dňa číslo 3. A dúfame, že tam dojdete čo najďalej. A ja. Díky moc. Ďakujem. Starý, nech sa ti darí. Ďakujem. Naše videá môžete nájsť na našom Facebooku a YouTubeovom kanáli Spade Poker TV. Kliknutím potvrď odber a staň sa odberateľom nášho kanálu a sleduj videá zo sveta pokru.